Ahojte, tu dáme dneska tam na hovida. Toto video je Agario. Tak. Nebudeme sa viac sakecávať a ideme do toho. OK, aj tak už som začal, takže už sme boli dávno v time. Ale to nevadí. Takže ide tu po nás nejaký picolo. Picolo, daj mi pokoj. Picolo. Prečo si taký zlý na mňa? Picolo. Vitali, môžem ťa zjesť? Wow. Tak. Takže ide po nás Saník určite. Ale sem nemôže, lebo je tu táto zelená hovadinka. Tak idem sem. Ani ja sem môže vlastne ten... Wow, môžem tam zjesť. Ďakujem. Tak to sa spojím. Jumbo. Nazýval Jumbo, ale to bol určite fake. Alebo, že by som bol vo videu. Možno áno, no ne. Že to Jumbo mi na počítači neseka, keď točí. Mne to seká jak hovado. Jumbo. No zjedol, už mi daj pokoj. Prosím. Jarno. Jo, teraz si ich dávam. Tak, síce to sa na počítač nepočíta, lebo mi tam vletel. Ale nevadí. Už ho vydáme dneska. Tu je Lucipuk. Kto pozná Lucipuk, tak je pán. Tak. Takže skiny a mená sa nám ešte len načítavajú. Možno tento tu nemá meno. Ale ja neviem. Tak ja budem za ním chodiť furt. Nebudem, lebo sa mi nechce. Tak, tam. Ne, nebudem chodiť. Lebo ty ma vždycky klameš. Tak, tam nejdem. Tam je hromada veľkých. Doge. Tam. Je. Tak to si dávam. Saník. Tak, Saníku. Wow, jak sa snažil. No, nevadí. Teda, Kdyby nás jedol, tak to by vadilo. Rudix, 8H. Opa. A jaký veľký som ja už bol. A oni ma zjedli. No, super. Nejako sa ten server trocha preplnil.
Tak já samozřejmě pokračujem. Zapal jsem zase Agario, spadlo mi to, lebo ten server už byl trocha plný. Takže nevím, či bylo plný, ale já ještě aj natáčam, to můj mobil nezvládá. Takže našetríme si tieto tu maličké guličky, ktoré samozrejme ja potrebujem strašne. Aj veľký ju potrebujú. Jej, tak tým tam leteli. Nechápem prečo, ale niekedy mám také šťastie, že mi furt letia do rany. Ja chcem to maličké, víš, aké je slaté, sa pozrie na ňo. On mi ho nechce dať. On je zlý. Dylan, no, Dylan. Dobre, tak sa prepchám ja. Opa, op. Teba tam zjedia určite. Opa. Možno. Dobre. Dobre, aspoň ma nezjedol ten 8. Či H8, či jak sa volal. Takže tie malé dávam do seba teraz. Tak. Ide po mne 8. Osmička, nehaj ma. To je ten 8 však. Som si aj myslel. Tak to je buzí ako chladul. A je prvý? Je. What? Ale je veľký. Takže ja teraz sa už budem fakt sústrediť. Len keď si strašne malý, tak to není tak ľahké, lebo tie všetci žerú. Tak keď oni žerú takých veľkých už trocha, ale keď ste už taký pomalý, tak je to super. Nechá to teda ľubí. To sa to neboli. Už gýbali po mne. On ma zväčšil. What? Jak mám kamaráda. Tak už ne. Ale bol som celko veľký. Tak, dík. Tak, to jsem dal raz, dva. Teraz musím jít vlastně ta ranka má naviku, je ta malá. Wop. No, spoj sa, prosím, spoj sa, prosím, spoj sa, prosím. Ježiši, prečo to mám ešte furt otvorené? Tak, som spojený teda a mohol by som zjesť Mars. Mi to dovolí? Dovolí mi to zjesť? Nie. Tak, bol som jeden. Bol je dosť veľký, ukáž, no, dokonca tretí na serveri. Sú aj väčší už. Ďakujem. Ešte
ma nepohrajú, musím mať viacej videí a potom ma budú troška poznať. A nebudú ma možno ma nebudú jesť. Nesľubujem. Jak sa tu všetci rozdeľujú. A ja jediný jak pán. Tu idem jak pánko malý, zasraný. Super. Tam je, ježiši. No ježiši. To boli lagy. To boli strašné lagy. To sa nedalo vyhrať. Nevadí. Takže, čo som to chcel, takže ukázače, takže padáči, faraši, lám si svoje. Tak. Takže zase osnova. Poviem si tieto malé guličky. Jak sa snažil. Tak poviem si tieto malé guličky, ako už som hovoril. A tam byť aspoň druhý, alebo tretí, alebo štvrtý, alebo piatý, alebo 14. 14 už som bol. Ale dík za hento, za tie malé guličky. Som sa strašne potešil. A potom ma dokonca zjedli, to boli trollovia. Už sa nevolali troll. Ups. Som nemal. Jaj, prečo ma to jedia? OK, tak z našeho videa by to mohlo byť aj všetko, neviem ešte, ale áno. Už to bude všetko, takže dúfam, že sa vám Agario dneska tento diel ľúbil. Ak áno, dajte like, odber, koment. Dobre, takže čaute.